Ak chcete vedieť aktuálne informácie o futbalových zápasoch, mužstvách alebo poznať rôzne novinky zo sveta futbalu, zdvihnite telefón a zavolajte Joškovi. Je síce mentálne postihnutý, nevie čítať ani písať, ale s poznatkami o milovanom športe strčí do vrecka aj zdravých fanúšikov. Joško má postihnutie mentálna retardácia stredného stupňa. Do nášho zariadenia prišiel pred 27 rokmi. Prišiel ako malý chlapec, ktorý javil zvlášť záujem o futbal. Dobre, mám mikrofón. Máš mikrofón, máš dobre. Nemusím do mikrofónu kúkať. Ale to nebudeš do mikrofónu, nekúkaj, na mňa kúkaj. A tým, že sme videli, že naozaj má záujem o futbal, tak sme mu umožnili, aby chodil každú nedeľu na futbalový zápas tu v obci. A veľmi mu vychádzajú ústrety aj teda fanúšikovia futbalu, ktorí za neho zaplatia aj autobus alebo vstupenku, ale väčšinou vstupenku od neho ani nepýtajú na zápasoch. Napriek postihnutiu má nevídaný prehľad vo futbale. A tak sme ho zobrali na extraligový zápas Nitra Prešov. Nikto tak nesleduje každý zápas, ako on sleduje zápasy. Celá som pozeral, taký zápas od domáci vyhrali. Inter Milano, Juventusom 2-0. On pozná všetkých futbalistov, ktorí tu, teda čo sú aktívni tu v obci Klasov, v jeho rodnej obci Hornej Královy, pozná futbalistov Močenko, ale pozná futbalistov aj tých iných futbalových tímov, ako je Nitra, alebo Slovensko. Grécko, Kóňa, Hodul, Hamdi Klajec, Neapole, Taliansku. Vie porozprávať, kam idú hrať, a kto vyhral, koľko vyhral. Zo hraničných poznám Messi, Ronaldinho, Ronaldo. Som počul, že dobre poznáš všetkých futbalistov aj trénerov. Dobrý. Ivan Galaca. Dobre, super, perfektne, zlatý si. A na tomto mieste to nevadí. To je pekne, to máš dobrý. To je pekný úspech. Mladí chlapci hrajú v Nitre. Kde budú najbližšie majstrovstvá? Sveta. O futbale bude v Juhoafrickej republike. No to vyhlá. No, dobre, najlepšie. A možno nasi Slováci budú najlepší. 35-ročný Joško nevie čítať ani písať, no informácie týkajúce sa futbalu si z novín a časopisov zistiť dokáže. Ako je to možné? Joško si názvy týchto klubov vizuálne zapamätal. Hona Kvalova, Skrutá liga. Ale toto je áno. Skrutá liga. Teraz Horná. Druhá B. Tu sme. Zajtra hláme my doma. 18. Zílany. Po 16. hodine. Výborné. Pome Nitra! Kto je lepší, Nitra alebo Prešov? Nitra, na tom. Je Skrutá, Prešov 8. Aký máš názor na fanúšikov, ktorí sa neslušne chovajú na futbale? By sa nemali. Nemali by sa, že? Prečo sa chodí na zápas? Pozerať. Nehádať sa. Áno, alebo fandiť? Fandiť, nehádať sa. Presne tak. Nitra! Do toho! Nitra! Helena Vondráčková nemá vlastné deti, ale záchernú chorobu syna svojho manžela prežívala veľmi ťažko. V relácii Partička sa objavila nová herečka, dokonca s maďarským prízvukom. Vieme o nej viac. Národ sme my zvedaví a preto vás s ďalšími pikoškami čakám pri Reflexe opäť zajtra. Tak pekný večer a dovidenia.